ďalšom dieli. Vítajte pri ďalšom dieli, kde si ukážem ako bol. Čiže poprosíme dobrovoľníka, aby si vytiahol kartu. Tuto. Teraz poprosíme, aby nám dal hore kartu. Teraz balíček pomiešaný. A teraz mu poviem, že urobím poriadok, čiže dám zaparknúť takto, super, takto, super, takto, super, takto, tak, stále dookola. Takto. Mám balíček takto. Teraz vám ukážem, ako karty tam sú. Karty môžu byť takto. Taktiež môže byť takto. A keď budeme šťastnú ruku, keď vám to hneď ukážem, jak to nájdem. Nájdem to, hej. Čiže môže byť aj takto, no. Teraz prídem, luftnem, rozložíme karty, ako vidíte, počkať ešte raz, rozložím karty. Takto, teraz ako vidíte, všetky karty sú na poriadku, takto, až na jednu kartu. A je to tá vaša karta? Čiže trik spočíva len v jednom a to vám ukážem v ďalšom dieli. Takže čaute a stretneme sa pri ďalšom dieli.